Aký je váš vzťah k takému tomu nemocničnému prostrediu? K nemocničnému prostrediu môj vzťah je pozitívny smerom k profesionálom, to znamená, že si nesmierne vážim lekárov, a samozrejme pokorný v úlohe pacienta. Lekári dostali v tej poslednej dobe, toho posledného roka pandemického, dosť zabrať. Je to také fakt, že zaujímavé to povolanie. Viete si ho predstaviť, že by ste ho robili? Kedysi som si to chcel predstaviť v tom zmysle, že možno, že som tak aj uvažoval, ale len tak fiktívne o tejto profesii. Potom samozrejme, čím hĺbšie som ju poznával, tak som si ju tým viac považoval. A je to profesia, ktorá potrebuje, aby sa človek stále vzdelával, aby bol človek neustále pohotový, aby mal schopnosť empatie, zdieľať všetko s pacientami, ktorých vyšetruje, čiže je to nesmierne náročné, ale keďže mám doma dvoch lekárov a to poznám, tak viem, že keď má človek k tomuto všetkému aj úprimný a ľudský vzťah k tým pacientom, tak sa dajú takto prekonať všelijaké prekážky. Nemocnica od 24. augusta na Jojke.